Ahojte, dnes si ukážeme, ako na šumivé bomby do kúpeľa. Na výrobu šumivých bomb budete potrebovať kyselinu citrónovú, sodu bikarbónu, epsonskú soľ a škrob. Môže to byť zemiakový alebo kukuričný škrob. Ďalej, ako tekutú zložku budete potrebovať destilovanú vodu a olej. No a keď tieto suroviny zmiešame, tak do nich pridáme farbivo, to už podľa vašej predstavivosti, a takisto vôňu. Ja som sa rozhodla, že idem robiť kávovú šumivú bombu, takže mám kávový vonný olej a hnedé mika farbivo. Takže najskôr si pripravíme tekutú zložku. Zmiešame si 2 lyžičky destilovanej vody a 2 lyžičky oleja, ja budem používať olivový. No a toto tekuté vlastne potom pridáme do tých sypkých surovín. Takže teraz si pripravíme sypké suroviny. 112 g sody bikarbóny. Ďalej budeme potrebovať 56 g kyseliny citrónovej. Takisto 56 g epsonskej soli a takisto 56 g škrobu. Ja mám zemiakový. Takže to sú všetky naše sypké suroviny. Tie si teraz najskôr zmiešame s tierkou, tak aby sme tam nemali žiadne hrúdky. Ja takisto pridám aj mika farbivo, ktoré je vlastne práškové. Teraz pridám vonný olej. No a teraz postupne začnem pipetou pridávať po kvapkách našu tekutú zmes oleja a vody, tak aby nám nevyšumelo. A postupne to miešam, aby sa nám tekutina dostala rovnomerne do sypkej zmesi. No a keď máme všetku tekutinu v sypkej zmesi, ja vždy rada premiešam zmes ešte rukou. Vidíte, že keď ju stlačíte, tak drží. To je ten správny pomer tekutiny a suchých surovín, aby nám vznikla krásna šumivka. No a šumivku môžete buď vytvarovať rukou, ale čo je super, je použitie takejto vlastne formy, do ktorej natlačíme túto zmes. Takže ja vám to ukážem, takisto ju môžete kúpiť na Handymade.sk. No a teraz vlastne tie polovice spojíme. Vznikne nám krásna guľová šumivka. Potom treba po tých polovicách obúchať, aby sa nám pekne oddelili. No a berieme a máme krásne pripravenú šumivú bombu do kúpeľa. Je potrebné nechať ju 24 hodín vyschnúť, aby sa vlastne tie kvapalné zložky a najmä voda teda odparili. Ona zostane úplne tuhá, lebo teraz keby som ju zmačkala, tak ju vlastne znova rozdrvím na ten prášok, takže je potrebné nechať ju vyschnúť. No a potom ju už len vezmete, hodíte do kúpeľa a ona krásne vyšumí. A takisto tým, že je obohatená o ten olivový olej, tak krásne hydratuje pokožku.
Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na nejaké ďalšie video.